22. júl 2024, ďalší sútok spod západných Tatier, prítok Smrečianka, 18 km ako inak, ako všetky prítoky tu na nízkych Tatier, ale tento ide zo západných Tatier, čiže pravostranný prítok. Najviac vody má samozrejme v jarných mesiacoch, ale nikdy sa nebylo, ako sme tu mali od domorodca, sme sa dozvedeli. Takže Váh, je to už blízko Liptovského Mikuláša. Tak, asi takto to tu vyzerá, hej. Kamenná pláž a drobné jazierko. Žiarská dolina, vyviera pod Žiarskou vidlou, Žiarská dolina, Žiarská chata. Takže Smrečianka, prítok Váhu. A ľudia sa tu kúpu, tak asi toľko.